Nina Ďanová, kto to je fakt? Na Insta jak modelka, v realite šok a pád. Každý deň nová póza, nový filter, nový post, ale osobnosť stratená ako tvoj posledný ghost. Hovorí, že si bady, že si top tier queen, ale keď ťa stretnem vonku, vyzeráš jak mím. Chceš pozornosť, like, zabiť stále v strede, no tvoj život je fake, len story v strese. Nina, na čo ten flex? Keď tvoj celý vibe je len jeden veľký fake. Chceš byť boska, no si len klam. Spadni späť na zem, tu si len spam. Stále hovoríš, nepotrebujem chlapa, ale plačeš do vankuša, keď si sama. Na TikTok dáš bad girl, no v hlave búrka, hĺbka jak kaluže, keď prší do špár. Chceš Gucci Dior, no peňaženka prázdna, všetko čo máš je na splatky a hádka. Tváriš sa, že si kráľovná scény, ale aj tvoje kamošky už to majú plné zuby tej peny. Nina, na čo ten flex? Keď tvoj celý vibe je len jeden veľký fake. Chceš byť boska, no si len klam. Spadni späť na zem, tu si len spam. Tak Nina, nehraj tú hru, keď nemáš karty. Skús radšej byť real, aj keď to nie je taký party. Toto je len výstraha, nie je hejt. Len ti niekto konečne povedal, že nie si stred sveta, hej?